Oznámenie číslo 8502. 19. mája 1963. Rozšírenie, pokračovanie oznámenia číslo 8501. Kde je na to príležitosť, aby ste dali správu vašim spoluobčanom o pred vami stojacom konci a jemu predchádzajúcich udalostiach? Tam hovorte, nie aby sa tým niekto potom ospravedlňoval, že si ničoho nevšimol. Lebo skutočne, všetko preto urobím, aby som mohol niekomu dať aj hociaké malé, aj to najmenšie svetlo. Preto vás zoznámim s tými ľuďmi, u ktorých ešte existuje aspoň malý lúč nádeje, že budú na vašu reč pozitívne reagovať, nakoľko sa danými vecami, vo svojich myšlienkach, už sami zaoberajú a preto aj pozorujú, čo sa okolo nich deje. Snažím sa tak riadiť myšlienky každého človeka, aby ma raz prosil o objasnenie toho, že čo môže očakávať, aj keď nie v tomto živote, ale na druhom svete, kam som jeho myšlienky nasmeroval. Lebo ten život, ktorý ľudia teraz žijú, s úplne nasmerovanými myšlienkami na pozemské výhody a majetok, duši neprinesie spasenie, avšak duša počas svojho pozemského života musí nad každou hmotnou vecou zvíťaziť, teda musí sa zbaviť všetkej závislosti na nej. Keď sa človek s pevnosťou v reťazí pripúta k hmote, tak to znamená pre jeho dušu chudobu a schradnutie, a dosiahnutie jeho pozemského účelu sa mu tým stane bezvýhľadným. Preto treba ľudí na to upozorňovať, že ako veľmi sú pozemské veci pominuteľné. A keď je v nich dobrá vôľa, tak ostávajúci krátky čas ešte využijú na to, aby získali pre seba niečo také, čo bude mať hodnotu aj vtedy, keď sa ich pozemský život skončí. Jedine toto je môjim cieľom a toto tým chcem dosiahnuť, keď neustále hovorím o nadchádzajúcom konci. Je nutné, aby vedeli, že za svoju dušu budú musieť raz skladať účet, a k tomu vôbec veria, že po smrti tela duša naďalej žije. Ale práve viera v to ľuďom chýba a preto je v ostatnom čase na zemi taká veľká duchovná chudoba. Lež nech vás tento stav neznechucuje a nebuďte z toho mrzutí, ale opakovane zdieľajte so svojimi spoluobčanmi, čo ste odo mňa počuli. Hovorte im o pôsobení ducha vo vás a obsahu toho všetkého, čo vám moje slová oznámili. Musíte im povedať, aké veľké nebezpečenstvo im hrozí, že sa môžu na večné časy stratiť, ak svoju bytosť, počas toho krátkeho času, čo im ešte ostáva, nepremenia v lásku. Musíte im povedať, že ešte pred smrťou svojho tela musia prísť ku Ježišovi Kristovi, aby svoje hriechy a previnenia odniesli ku jeho krížu a prosili o ich odpustenie. Treba ich naučiť aj to najdôležitejšie prikázanie, príkaz lásky k Bohu a človeku. Lebo od splnenia tohto príkazu závisí stav ich duše na zemi a rast, aj v ich bytí na druhom svete. Všetko musíte posúvať ďalej, čo odo mňa počujete. Vždy musíte hovoriť primerane stavu zrelosti ľudí, aby to pochopili a aby potom svoje myšlienky mohli povzniesť ku mne, ktorý im vždy pomôžem, keď prosia o pomoc. Všetky tieto vedomosti preto privádzam na zem, aby ľudia mali vysvetlenie aj na to, čo je ešte pred nimi, čo neustále oznamujem. Nech vám nastávajúce udalosti nespôsobia prekvapenie, lebo tie prídu neodvolateľne tak, ako som to povedal. Každému preto chcem dať príležitosť, aby sa na to mohol pripraviť a bez strachu mohol čeliť prichádzajúcemu koncu. Nech sa boja len tí, ktorí sú, ako nasledovníci môjho odporcu, úplne odo mňa izolovaní, kvôli čomu sa aj opäť dostanú do vyhnanstva do novostvorených vecí zeme, čiže sa ich duša opätovne rozloží, spojí a obalí hmotou. Oprostite sa teda od hmoty,
aby sa na vás znova nestala ťažkým vonkajším obalom, z ktorého sa už nebudete vedieť sami vyslobodiť. Verte tomu, koniec nastane a už nie je ďaleko jeho čas. Lebo už ste na dno priepasti dosadli a duchovná premena, teda jej napredovanie, už na zemi nie je. Už len totálna premena zeme môže so sebou priniesť duchovnú zmenu. A preto sa musíte snažiť o vnútorné spojenie so mnou, aby ste túto duchovnú zmenu mohli na novej zemi aj sami zažiť a aby ste mohli patriť medzi tých mojich, ktorí počas najostrejšieho boja za vieru, o čo sa ešte môj odporca postará, ostanú mne verní. Preto príďte ku mne všetci, aby ste mohli dostať silu a aby ste vydržali až do konca. Ak ma teda pred svetom počas tohto boja verejne vyznáte, potom budete môcť vojsť do ríše mieru, spásy a požehnania, alebo žiť na novej zemi, kde za vašu vytrvalosť a húževnatosť budete odmenení. Vtedy ste aj porazili tento svet, pričom sa už nebudete musieť od môjho odporcu obávať, lebo sa opäť dostane na dlhú dobu do spútaného stavu, a to spolu aj so svojimi nasledovníkmi. Amen.